Dámy a páni, vítam vás opäť na Hellcase. Sme tu opäť s ďalším videom. Hellcase opäť. Máme tu sponzorovaný v prvom rade $550 od Hellcase, ďakujem. Máme tu, preto ako začneme ešte, nezabudni na promokód PU25 pre extra 10%, čo depozitneš, plus dostane zadarmo 70 centov, keď si ešte nepoužil promokód a sa ti otvorí daily free. Skúsime ešte pozrieť sa na giveaway, či sa mi podarilo, ako vieš, že ešte stále tu nie je, to ešte z predchádzajúceho. No dal som vedieť Hellcase supportu, že proste stále ešte nemôžem spraviť giveaway, čo ma požiadal Hellcase, aby som spravil giveaway pre divákov v hodnote $50. Bohužiaľ stále ešte nemôžem spraviť, pretože nemôžem proste, neviem prečo. Ešte stále na to skúsim dať, ale nemyslím si, že sa niečo stane s tým. Takže stále mi nechce povoliť, pretože mám tu spravený limit, nevadí. Možno, že bude to na budúce, ale určite to bude 100%. Máme tu nový event spustený, veľkonočný. Covered Easter event. Takže máme tu aj nové casey. Máme tu dosť veľa vecí. Dúfame, že skiny budú aj v pohode. Takže skúsme nejaké šťastie, skúsime nejaký open case, skúsime nejaký battle a nejaký upgrade a uvidíme, či nám niečo vyjde alebo nie. Takže pustím sa na to. Spravím tak, že spustím každú jednu caseku, čo tu mám. Otvorím každú jednu z eventu. Začnem od najmenšieho, 50 centovú. Niekto mal tu šťastie, Factorinu dostal StatTrak za 122 z 50 centov, pekný profit. A mne tu padlo 39 centový z 50 centov, nič moc, pohoda. Dáme druhú caseku, to je $2. Gold Hell, AVP, nie? MP5. To bude taký 25 centov, typujem 30 max. 50 centov, field tested. Máme tu nejakú $3 caseku. No to niečo môže stať niečo, aspoň taký $4 typujem. No má 3,80. 3,33. 33 centov profit. A máme tu $6 caseku. Dúfame, že niečo. Gadil. Taký menší bait od Bayonetu. Nevadí. Dáme tu 750 CS2 Premium case. 4 by bola v pohode, ale tu akáčko nič moc. Za to, že to sú stejné skiny sa mi zdá aj, lebo je to príde akože stejné skiny, len sa to dali do eventu, takže to ani nie je novinka. Akáčko, nice, Neon Revolution, Factoring StatTrak by bol pekný. Minimal za 45, ok, bereme. Za $9, takže máme naspäť to, čo sme disprofitli, nice, pekne. Ďalšia kejska bude $8 kejska. Please nejaký hit. Ok, to nebude hit. Field testy za 7 z $18 kejsky. Trošku je to strata, no. Dáme $24 kejska, to tiež není nová kejska, to len do eventu dali. Dúfam, že top item mi dropne, to by bolo pekné. USPčko, Neonover. Dúfam, že aspoň minimum ver, aspoň nejakú hodnotu to bude mať. Minimum ver za 28. Máme tam $4 profit. Máme tu ešte posledné sa mi zdá dve kejsky, $32 a $70 kejsku. Nejaký knifeik by mi padol pekne, by bolo dobré. Hydra, alebo M4. M4. Vyzerá byť field tested, alebo až Battlescare. Battlescare za $8 z 32. No zväčšinou čím drahšia kejska, tým menší
skin hodnoty mi padne. Dúfame, že toto všetko vynahradí teraz. Dúfam, že mi nepadne M4 alebo SSGčko. Pre najhoršom 5000. Prejdi. Nice. Faktorinu. Field testy, ne. Koľko stojí faktorinu? Som myslel, že to stojí dosť. 86. Nič moc, no, takže z eventu nám nepadlo nič moc. Nevadí. Otvoríme si nejakú M4 kejsku. Otvoríme si nejaký, neviem čo to zdá, aký je Overpass Collection. Ok, dáme si 3 z toho. Prečo mi nekliklo 3? Ok, teraz. OK, stop. Nie, ono to prejde. Jasné, že to musí prejsť, bude to faktorinu. Za bait, naspäť, come back. Tak nič. Takže ma opäť baitlo. Ďakujem za bait. Dáme 5 z toho. Počkaj, niekomu padol. Počkaj, jak mne mohol padnúť? Počkaj, ja tu mám meno po ľavej strane. Počkaj, to mi tak nesedí. Prečo mi padlo Battlescare? A Minimalware. Počkaj, to je taký bug všakže. Nie je to bug. Jak je možno, že mám... To je trošku... Ešte Minimalware auga. A ešte field testy k tomu. Trošku mi nevychádza tu na toto halo. Akože... Nesťažujem sa, hej, ale je to trošku... popletené, no. Nevadí, dáme 5 z toho. Z sport. OK, hit. A 2, nič. 25 do 17, môže byť. Ako teraz ma to prekvapilo úplne, takže nevadí. Dobre, dáme z caseky, gallery case, 5 kusy. Nejaký hit, please, aspoň jeden. Ok, máme M4 a Mac 10. Ok. Tie, čo sa nedá trade upnúť, tak dám to preč. Zvyšne nechám na trade up. Dáme si nejaký AWP case. 5 naraz. Potom Dragon Lord niekomu padol. Bait. A mne padne Safaris. 4x Safari a jedna... To je strašný bait, no. Come back. No tak, halo. What the hell. Safari. Takže dal som $68 teraz, hej. A kúkaj, Dragon Lord, aký bait, prvá kejska. No nič, AWP kejska pre mňa je nič moc. Quarter billion, nejaký hit, please. OK, nikdy mi nehitlo nič, no, takže tá kejska pre mňa nič nehovorí. OK, dáme si nejaký battle, takže balance máme tu dosť malý. Je tu dosť bieda, až príliš veľká bieda. Dneska. Dajme si nejaký create battle. A dajme si opposite way, pretože verím tomu, že teraz bot vyťahne niečo dobré. Ale počkaj, to je prvý battle, to väčšinou prvý battle zvykneš mať výhru. Len dúfame, že nie tentokrát bude mať výhru, dúfame, že tentokrát bude mať bot výhru. Pretože nechcem nič, ne. OK, zatiaľ mám win. Mám menšiu hodnotu, takže je to win. To je ako crazy mod, please je hod. Nice. Nech to hitne fate. Nice. Počkaj, moje viacej stojí M4 jak to, ne? OK, jeho hodnota stojí viac. No to je moje? OK.
Ajaj. Som sa field tested. O nie. Hit niečo bot, please. Nice, je to moje. Factory Statrak. Wow, minimálne 61. Nice. Mal som dobre tušenie, že mi to padlo, takže parada. Paráda, máme vín. Mal som dobre tušenie. Som veľmi rád z toho. Nejaký battle, čo tu majú hráči. To je $800, to ja nemám toľko. Dobre, dáme ešte raz create battle. Dáme si nejaký za 98, zavoláme si bota 1v1. Normálny battle. Please nejaký hit. Teraz je to normál battle, takže nice, aspoň niečo, $3 plus je zatiaľ. Dúfame, že bude taký top item, nice, pekne. O nie, nice. A ešte, že to dobre, že to je Statraku. Možno? Nice. Veľmi tesné, $3. $3 som mal. Nice. O $3 som vyhral. Dobre, toto predáme za 100. Pretože chcel by som ešte nejaký dať. Počkaj, to je join. Ja nechcem join na share mode. Pretože share mode nemám rád. Tento battle by som išiel, ale nie je tam nikto. Ok, dáme $75 battle. 3 casey. 1v1. Zatiaľ jeho. Battlescare strašný. $50 stojí Battlescare. Autonik. To si. OK. Well-worn. Star Trek, nice. Nice, máme to. Please. Nice. Paráda, pekný. Pekná výhra. 175 na 169. To bol pekný battle. By som sa pridal naspäť, ale niekto sa pripojil sem na $60 battle, ktorý chcem spraviť. Please. Je tu nové emoji. M4 asi vyjde, $6. Možno mám lead? Ne. Well-worn stojí pop AVP. 7,51, to je dosť. Please. O nie. Máme stále iba $, niečo máme. Rozdiel, takže dúfajme, že niečo sa stane. Tu je stále $. $1,5 približne. OK, máme to naspäť. 31. Len nech mu nedropne nič veľké, please. O nie, M4. 34, $2, rozdiel. O nie, posledný, please. A ne, $3. 900 vyhral zo 60, ako je to vín, ale za tie casey, za ten battle mohol byť viacej, no. No neviem. Kreatem ešte raz jeden battle. Random, ani neviem, čo tam, počkaj, mám $89, takže tam nič moc také není. Dáme tieto iba. 56, 4 versus 4. Zavoláme si botov. 4 versus 4 a hráči $56 battle, 8 caseok, classic mod. Ne. Všetci stejné dajú istý skin. To je ako veľmi veľké šťastie na to také. M4 vyhráva zatiaľ.
To jaká náhoda bola, ne? Že 4 vytiahnu stainless skin z jednej kejsky, akože to je veľmi random, ne? Ale no tak. Aspoň mohlo mi to nechať výhru, ty kokso, že s botmi hrám iba čisto. Ale nevadí, čo už. GG. GG. Pokiaľ tu nepadne knife, tak som v nule. Tak som v nule úplne, že najmenej som ešte dostal k tomu, halo. Že najmenej som dostal $26 zo $56 battle. A Borec vytiahol, hej, 157 z battle bot. No ako niekedy to je, vieš, férové až to zaboli, no. Nevadí, ideme ako stále, crazy upgradey. $2 battle upgrade. Opposite way akorát, presne tak. Tak som to si predstavoval, celý battle. Dáme si $300 battle upgrade, sorry. $300, čo tu máme také $300 presne. Počkaj, čo to je za knife? Field testy. A to je to také škaredé nože, ty kokso, a také drahé. Akože to je dosť také, no. A dáme Factory Safari meč. Stiletto knife Safari meč za 300. OK. Hit. Opäť zase bait. Opäť bait ako stále. 2% šanca. Please, hit. Nepovedz, že všetko musím zase pretočiť tie battle, či upgradey. Hit, please. Ono to musí hitnúť. Máme 3%. Stále to nehitne. $3,61. Možno. Ne, úplne, že ani nie centimeter možno. OK, dáme 4% šanca. Nice, hit, stop. Very good. Very bloody good. Nice. Ešte, že som nechal, že 4% šancu. Nice. Comeback. No, som si myslel, že je to comeback. Ty koksa, to by bol jaký klač. To jaký klač by bol, kebyže naozaj mi hitne klam. To ne. OK, dáme ešte raz, please. Opäť zase bait. Halo. Aspoň zastav to tu na, alebo prejdi, alebo dačo, ale nebejti ma takto. Tu by bait. Opäť bait. Same, exactly same. 3,14. Napríklad jak teraz, hej? Nie, ale že takto úplne, že ty kokos. OK, dáme Battlescar 6,49, please. Nič. $7,49. To musí ísť. Ale prečo stále zastavuje predtým, že tesne? Prečo neprejde to, alebo ja nechápem. 4,27. Stop. Fú. 1,85. Pozri, to hitne. Pozri sa, 1,85% šanca. To ti akože hrabe vážne. Takže, no dneska to paradička je, no akože fakt môžem povedať, že je to super. Super. Akože, ja som celkom spokojný s tým, no. Akože, dáme all in. Čo máme balance? Počkaj, toto nepotrebujeme, to musíme vymazať. Aplikovať. Počkaj, toto vypneme. Tak. All in, 1% šanca dáme.
Vieš čo? Prečo nie? Dáme si... ...3% šancu na faktoriniu AKčko. 3, 2, 1, please. To tak mi vyšlo teraz, please. Stop. Ne, opäť 5. Ale kebyže dám nejakých 80 alebo 60 dolarov, máme 1000. Nevadí. Dáme posledný upgrade na to. posledný a úplne posledný krát. A dnešné video končí. Takže 1,56% šanca z 18 dolarov na 1040 na Marble Fade a Otrod Auga. 3, 2, 1, please. OK. No worries. Takže som veľmi rád, keď si to pozerať doteraz až. Som veľmi spokojný s tým. Ja ti veľmi ďakujem. Dnešný upgrade nám vyšiel perice krásne. Máme profit. Som veľmi rád. Takže máme ešte kredit na ďalšie videá. A nezabudni sa pripojiť na giveaway. Promokód PU25 pre extra 10% depozit, čokoľvek depozitneš. Takže napríklad 100 dolarov depozitneš, dostaneš 110. A dostaneš plus 10%, dostaneš tých 110. A 70 centov zadarmo. A môžeš sa levelovať hore. Môžeš získavať casey, daily face casey, weekly giveaways podľa levelov. To je asi všetko pre toto video. Ja ti ďakujem. A vidíme sa opäť na ďalšom videu čoskoro. Ďakujem. Čauko.